Pri mestskom parku Dominika Štubňu Zámockého sa nachádza trávnatá plocha, na ktorej sa realizovala kvetnatá trvalková lúka. Špeciálne osivo jednoročných, dvojročných a trvalkových kvetín. Môžem spomenúť 16 druhov kvetín trvalkových. Tam bude rebríček, iberka, ale 3 druhy lanu, potom slncovka kalifornská a ďalšie z jednoročných, samozrejme iberky a tieto letne kvitnúce odrody. Prvý rok bude zapojený hlavne letničkový efekt kvitnúcich rastlín. A ďalšie roky bude už čisto iba trvalková kvetnatá lúka. Gro tohto, alebo nápad tohto, tejto tvorby je z mojej hlavy v podstate, aby sa tu trošku zlepšila biodiverzita, čo sa týka hmyzu, drobných živočíchov a aby sa obohatila vlastne zeleň v Novom meste nad Váhom. Nie len záhonmi, ale aj takýmito tvorbami. Je to v podstate plocha, ktorá je kosená v rámci parku, ale je na dlhodobé využitie je a ideálna na takýto projekt založenia trvalkovej lúky. Pre Novomešťanov je veľmi dôležité, aby nevenčili tých psov, tuto nenechávali tu odpadky po psoch, prípadne bežné odpadky, plastové fľaše a tieto veci, aby tu kvetnatá lúka mohla sa založiť ten prvý, druhý rok. Je to už len na občanoch, ako budú potom reagovať na niečo nové v Novom meste, ale bola by som rada, aby vlastne táto kvetnatá lúka nielen účelovo, ale aj funkčne splnila svoju funkciu. Lúka bude teraz už len rásť. Ďalší termín údržby je koncom augusta po odkvitnutí rastlín. Radovan Masár, Televízia Pohoda.